Plavci z regiónu sa 1. apríla stretli na veľkonočných pretekoch v Žiarskej plavárni. 16. ročníka veľkonočných plaveckých pretekov sa zúčastnilo 8 klubov. Okrem domáceho klubu Delfín to boli kluby z Prievidze, Handlovej, Banskej Štiavnice, Veľkého Krtíša z Brezna a dva kluby z Banskej Bystrice. Dnes organizujeme 16. ročník veľkonočných pretekov pre malé detičky, ročníky 2009-10, to sú najmladší, po ročník 2003. Tento rok máme 8 klubov, účastníkov nášho preteku. A pôvodne bolo prihlásených 160 detí, ale pre chorobu bolo sa 30 odhlásilo, takže máme okolo 130 účastníkov. Dúfame, že padnú osobné rekordy a že deti budú mať z tohto preteku radosť. Na pretekoch štartovalo 20 domácich plavcov, ktorí si vytvorili dohromady 59 osobných rekordov. Okrem toho získali 25 medailí, 5 zlatých, 10 strieborných a 10 bronzových. Výborné výsledky dosiahol Dominik Meliš. Štartoval v 7 disciplínach a vytvoril si 6 osobných rekordov. Dvakrát získal zlato na 100 metrov prsia a 50 metrov motýlik. Na 50 metrov prsia získal striebro. K tomu pridal ešte 3 bronzové medaily a 1 štvrté miesto. Darilo sa aj Ivane Šurekovej, štartovala v 6 disciplínach a vytvorila si 4 osobné rekordy. Získala dvakrát zlato na 50 metrov znak a na 100 metrov znak. K tomu pridala dvakrát striebro na 50 metrov voľný spôsob a 100 metrov voľný spôsob. Ďalšie zlato pridal Adam Bungy na 25 metrov znak, na 25 metrov voľný spôsob skončil tretí. Ema Davidová si vyplávala dvakrát striebro na 25 metrov znak a na 25 metrov prsia. Hana Kmeťová si vybojovala tretie miesto v disciplíne 50 metrov prsia. Jan Kolár si vybojoval 3 strieborné medaily v disciplínach 50 metrov znak, 100 metrov znak a 50 metrov prsia. Jakub Kukučka získal tretie miesto na 100 metrov voľný spôsob. Hana Pitnerová získala striebro na 100 metrov znak. Bronz si vybojovala Ema Prachárová na 50 metrov motýlik. Filip Šurek si vybojoval dvakrát striebro v disciplínach 25 metrov voľný spôsob a 25 metrov znak. Tereza Vesela získala bronz na 50 metrov prsia a 50 metrov motýlik. K tomu pridala ešte striebro na 100 metrov prsia.